Od polovice minulého storočia si u nás na Slovensku pripomíname Medzinárodný deň detí. Slávia ho najmä menší školáci a predškoláci. V roku 2005 okrem iných prišli s iniciatívou aj zamestnanci odštepného lesného závodu v Žarnovici a pre deti pripravili akciu pod názvom Lesy deťom. Zúčastnili sa jej žiaci zo základnej školy na ulici Fraňa Krála, deti z materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča a spolu s nimi žiaci zo základnej školy zo Žubkova. Bolo to 3. júna 2005 a bola pritom aj filmová kamera. Vážené dámy, páni, dovolte mi, že vás privítam. Na pôde lesného závodu Žarnovica nachádzame sa 1000 metrovej nadmorskej výške pri chate Kurátka, partizanskej chate. Dovolili sme si s mojimi kolegmi pripraviť dneska pre vás, pre vybraných žiakov zo základnej školy Žarnovici, Zubkovej a z materskej školy na ulici Sládkovičová, ak dobre hovorím, taký malý program ku dňu detí. Zároveň dodatočne všetko najlepšie vám želáme, nech sa vám vaše detské sny naplňajú. Dopredu sa chceme ospravedlniť za to, ak budú nejaké zádrhely, čo sa týka organizácií, ale v podstate je to prvýkrát, čo to robíme v takomto prevedení, takže budeme sa aj my z tých chýb snažiť poučiť. Ďakujem pekne, takže nech sa páči, Žubkovský, žiaci. Autobus lesného závodu doviezol deti k partizánskej chate na Škurátke, kde ich privítal riaditeľ závodu inžinier Ján Tomáš. Dozvedeli sa zaujímavosti o pohorí Vtáčnik, o stromoch a rastlinách, ktoré tam rastú, a o zvieratách, ktoré tam žijú. Pred ďalším programom sa zapojili ešte do opekania. Na turistickom pochode ich čakalo niekoľko zastávok. Najprv určovali stromy podľa listov a kmeňových odrezkov. Na ďalšom stanovišti si mohli pozrieť trofeje lesnej zvery, rôzne druhy parožia a diviačie kly. Nasledovala prehliadka preparovaných zvierat a vtákov, kde deti vyspovedal aj redaktor Slovenského rozhlasu. Dve mladé sokoliarky predstavili deťom sovu, krkavca a sokola. Akcia vyvrcholila na Pavlovej lúčke jazdou na koňoch, pozorovaním práce pilčíkov a ťažkej techniky. Boli tam aj príslušníci obvodného oddelenia policajného zboru v Žarnovici. Ukázali deťom zbranie, pomôcky a predstavili služobného psa. A keďže dopoludne rýchlo ubehlo a nadišiel čas obeda, tety a ujovia z lesného závodu ponúkli návštevníkov rozvoniavajúcim gulášom. Maťo, Rebeka, sem poďte. Oni celkovo tam bola taká dobrá.
Dominika, kde máš? Ivo, tu je ten obrázok, ten strom na tom obrázku, v tom krúžku, čo je. Nie, super. To je brest. Javor! Javor obyčajný. To sú aj príslušné. Toto? Borovica. To je smrek, on je obyčajný. Po tej preparácii už dá sa to stiahnuť, niekedy nie, no ale vidíte to zhrubnutie tu. Čiže toto je jednoročný prirastok a toto je druhý rok. Rastie mu to odtiaľto, nie odtiaľto, hej, z hlavy. Čiže tento mufón je dvojročný. Toto je muflónik mladý, výradový. V lese my nestrieľame hocičo a hockedy, proste ten polovník, kým stiahne spúž, musí mať veľmi dobre rozmyslené, na čo ide strieľať. To je veľmi zložité pre vás vysvetľovať, ale hovorí sa mu to chovnosť zverí. Kým stiahne tú spúž, musí byť jasné, že toto môže byť maximálne, ja neviem, 10 cm, musíme to byť dočiť. Máme tu diviaka, no. Tu je tiež dosť zložito určiť vek, ale meria sa to podľa obrusu zhruba. Hej, koľko je dlhý ten obrus na tých horných kloch, tak toto je asi 3 cm, tak to je asi od trojročného samca, diviaka. Má klinovitý zobák, bez problémov dokáže rozlúčiť jadierko včerejšie, vybrať všetky strany. Tu určite prepoznáte. Máme, deti. Rodičia nesúhlasili s tým. Veľa chlapov. Míny, poď hop! Hej! Míny, poď hop! Míny! Takže to bol leto, to malého drobceka stojí. Ale je to náš najväčší spevavec a v podstate aj v strednej Európe. Je aj taký rozdívavky, že ďateľ búdy. No, ďateľ búdy. Americké rozdíváky. Tá veľmi ticho pohybuje, má nočný spôsob života, má mäkké, hnevké perie, dokáže veľmi ticho tak dostať búdy. Lieta nižšie nad zemou. Ako má strašne dobrý zrak a sluch. Čedňako. Výklad u jazológa, toto sledujú také najmenšie detičky z materskej škôlky. Vy ste deti zo Zubkova alebo odkiaľ? Zo Žarnovice. Odkiaľ? Zo Žarnovice. Ty si tiež zo Žarnovice? No. Do ktorej triedy z materskej školy chodíš? Do veľkej. Do veľkej, tak ty už budeš, takže ty už budeš budúci školák? A ja budem. A ty? A ja budem. Poďte, ďalšie. Čo sa ide pre vás na koníkovi? Naša speváčka. Potom už nebude veľmi.
Vlčiak, tak nevládaj. Nemôžem ťa pustiť, no. A už ste boli na koníkovi? Hej, ako bolo? Dobre. Pušky im neberte, deti. Bielými krátkami dopraváci, ktoré postujú čekáci na to sám. Ďakujem skupky. Výhovia vám iné platia na to peniaze. A tak už aj vás a môže sa aj prebehnúť. Môže sa aj prebehnúť. Môžete aj spodrieť, teraz ťa aj vybijem. Hop, hop. Teraz môžeš aj bitku dostať. No a už teda, keď niekoho chytíme, tam vidíte tie putá, hej. Jeho mám len ja, on je môj. No aj keď teda nie je môj ako môj, ja sa o ňu len starám. Bude mať 7 rokov. Keby sme to rátali, údajne, že bude 50. Ľudský, jeden rok je psík 7, no tak už by mal pomaly na 50. Je v najlepšom veku. Kopovi sa používajú na vyrenie diviačej zveri, na dohľadávanie diviačej zveri. Keď náhodou sa stane, že zvieratá poranili a treba ho nájsť, aby sa netrápilo. A farbery sa používajú výlučne na dohľadávanie zveri. Ja,